Mňa by ešte zaujímalo určite aj ďalších mladých armslerov, ako vyzerá taký tvoj jeden deň tréningový. Skús nám popísať, ráno vstaneš, o ktorej, čo si dobre dáš na raňajky, keď ideš trénovať, či si pospíš ešte povedz. Skús nám tak približiť od rána do večera asi ako. To nemá problém, pretože tí moji sa veľmi dobre podobajú ten druhému, čo je úplne perfektné, pretože mi to pomáha naozaj športov rast. Ráno vstanem medzi 7 a 8 hodinou, podľa toho, ako sa cítim, kedy som išiel spať. Principiálne zásadne jem stále vločky na raňajky, teda vločkové tie produkty, neviem ako to, nie sú to 100% vločky, ale musli v podstate, áno, presne tak. Si to miešam s kompotom alebo niečo, čo mi chutí, to je jedno, idem na tréning, dám si proteín, predtým ešte aminokyseliny, mám tie suplementy, ktoré potrebujeme, preto aby sme mohli adekvátne trénovať. Idem trénovať, prídem domov, dám si pomedzi to, zatím si zase nejaké tie BCAčka, klasicky dookola, aby to tam tele fungovalo. Idem domov, dám si obed, hodinka odpočinok, ďalší tréning. Si taký mesový typ, že obed? Som mesový typ, musím jesť, robí dobrý pocit. Hlavne stekové záležitosti mi robia veľmi dobrý pocit v organizme. Mám to, čo ma to nabíje takým kreatívom, takým niečím konkrétnym, nie je to len prášok. Čiže hovedzinu ľúbiš? Hovedzí mäso mám najradšej, čo to týka červeného mäsa. Jasné, to si veľa silových športovcov pochvále. Absolvuješ potom druhú fázu, po tej druhej fáze ideš zase nájsť, ideš si pospať, oddychneš. Dobre, proteín, strava, to už v akom poradí, ako mi čo vychádza. Jasné. A tam čo je chuť. Ale po druhej fázu nesmím, nie. Poprvé nesmiem pravidelne, spával som kedy si stával častejšie, keď som mladší. Ako sa hovorí, že vekom človek potrebuje menej spať, myslím, že to nebude 100%. Takže nesmiem pravidelne, ale som tam si pospím. Keď si pospím, cítim sa lepšie. Ale mám potom problém sa predať, taký som taký ako utepený a potom sa mešťu nechce ísť, potom mi to hodina chýba a tak ďalej, takéto všelijaké. Takže snažím sa to prispôsobiť aj času takému a iným veciam. Spomínal si suplementy, čo tebe sa osvedčilo v príprave, okrem, myslím si to povedal, proteín, aminokyseliny, BCAčka? Áno, som tam používal stimulanty, ale vtedy, keď sa cítim takto, takom kombinačnom, také sieste, unavený, neprebudený, tak si dám nejaký ten stimulant. Momentálne sú na trhu stimulanty, ktoré fungujú neskutočne dobre, proste, akože to je náš chlap. Mám s tým až problém ešte spať, keď si to dám pozrievšie po obede, tak večer nesmím, nemám šancu. Taký speedbuster alebo také niečo, čo sa používa, neviem, či to niečo hovorí. No proste voľne fedrej, reálne náš chlapí. Čiže tieto novinky na trhu, ktoré vychádzajú, si ako ty osobne pochváľuješ? Nie každú. Som nesprečne sklamaný, niektoré niekde prodávajú iba obal, som z toho vyslovene sklamaný, mám z toho pokladné skúsenosti a som myslím taký tester na takéto veci, všetko čo na mňa príde, tak ja konzultujem s týmito odborníkmi a spol a skúšam to na sebe, takže nie všetko je dobré. Venuješ sa ty aj tréningu trénožníkov, alebo trénuješ len sám seba a všetku koncentráciu venuješ svojmu telu a svojim výkonom, alebo? To je podľa okolností. Keď sa tu cítime viacej chalani a dáme si tréning, tak samozrejme sa im povinne musím venovať, pretože jednoducho je to na mne, som tu najstarší. A samozrejme sa im venujem, a pokiaľ som tu sám, vyhľadávam to priestory, keď som sám, poviem pravdu. Najlepšie som, keď som sám. Vtedy sú tie najlepšie, tak sa najlepšie zalobím, nemám už elementy. A proste. Rozumiem. Čo by si odporúčil mladým začínajúcim armslerom, pretekárom, akým chybám by sa mali vyhnúť, alebo čo by mali robiť, aby sa zlepšovali čo najviac, čo najrýchlejšie? Skús nám povedať. To je veľmi všeobecné, pretože každý sme iný a každý má iné staminy, každý musí dobiehať niečo iné od začiatku, to už máme v rodinnej dispozícii, niekomu to ide do bicepsu, niekomu to ide do prstov, niekomu to ide do chrbta, proste sme všelijakí, takže v prvom rade je dobre otypovať športovca a potom nastaviť ten tréning správne, ale... Čiže určite nájsť aj správneho trénera, vyhľadať... Správne to porieši po tej stránke odhľadnúť, správne odhľadnúť. Koľko percent ty pripisuješ dobrej technike v súboji? Strašne veľa a o to viac, čo viem, že mi veľmi chýba, takže ja mám s technikou veľké problémy dlhodobé, pretože som sa spoliehal na silu a bola to z mojej výhody sa to stane, že nevýhodou, ale tým, že som to zanedbával, otázka techniky, a že som všetko silovo, tak za tie roky sa aj s zapričením tých zranení, o ktorých hovoríme, tak zistím, že tá technika by mi bola aj trošku lepšia a trošku viac hod, ale zlozvyky sú zlozvyky a z toho ťažko uniká, takže technika je určite veľmi dôležitá a musím podotknúť, že naozaj,